Čo si myslíš? Že dokedy ti budem tolerovať tieto tvoje výlety? Tieto tvoje skotačenia? Čo som ja, nejaká handra? Oplot hodená? Nejaký vechet vyšmykaný? Ja ti periem, ja ti žehlím, ja ti vyšívam a tak sa pýtam. Dokedy si myslíš, že ti budem tolerovať tieto tvoje kurátko? A ty čo je? Čo si taký smutný? Ale však ešte, že ty ma vždycky rozosmieš. Počul som ťa spievať. Dobrý si bol. Chodí všetci do ryti. Uhorčík.